Keď to pôjde dobre, za rok máme 500 000. Ježiš, čo budeme robiť s toľkými peniazmi? Neboj sa nič. Čo je dnes 500 000? Včerajší 100 000 a predvčerajší 10 000. A čo si kúpi za 10 000? Za 10 000? Za 10 000 by sme mohli ísť s Máriou na dovolenku. Na svadobnú cestu. Na svadobnú cestu? Tam by Mária určite... to... bola povoľnejšia. Určite by... Ja som nebol na žiadnej dovolenke. So Starkou sme vlezli do postele, šup sem, šup tam a bolo to. Ale na takej dovolenke pri mori, tam to... Ja som more videl len v kine. Keby ste nám dali peniaze, za 10 000 by sme mohli ísť aj do toho. Veď sám ste povedali, že čo je to 10 000. Tam v tých zamknutých izbách ich musíte mať. Čo si to povedal? Tak ty chceš, aby som ti dal peniaze? Ty chceš moje peniaze? Ty. Ale veď sám ste hovorili. Moje peniaze? A za čo, ha? Za čo, no? Ja... No čo si? Ako sa voláš? Aspoň to povedz. A ako sa volám? Ostatný. Karol, Ostatný. A čo si okrem toho, že sa voláš Ostatný? Čo? Čo máš? S čím si sem prišiel? Ja... na inzerát, veď... to... Hovno! Máš hovno a s tým si sem aj prišiel. Takých ako si ty môže mať na každom prste 10. Vyjdem na ulicu, zapískam a už pribehnú. Takých ako ty je milión. Lenicov, zbabelcov, darmožračov a uplakaných usmoklencov. Ja som chcel len pre Máriu, aby... to... Čo pre Máriu? Čo to melieš? Hneď ako som ťa prvý raz videl, hneď som vedel, čo chceš. Myslel si si, že keď si zoberieš Máriu, ja starý hňub sa poseriem a vleziem ti od vďačnosti do zadku. Haha. Starý dá peniaze, kúpi auto, len aby Saďko neušiel. Nedostaneš nič. Nič. Ani teplý prd nedostaneš. Tak, a teraz to už vieš. Aké chceš, choď. Len si choď. No vidíš, nikam nejdeš. Kam by si aj šiel, čo? Kto by ťa aj chcel? Robiť nevieš, trtkať nevieš, nič nevieš. Pozri sa. Mária je moja dcéra. Či už je škaredá, hlúpa, alebo nie, je to moje dieťa. No, chcem jej to najlepšie. Lepšieho ženicha, ako si ty, som už nemohol nájsť. Všetko sa naučíš. Nič sa neboj. Rezať závity, auta opravovať, podnikať. A zapamätaj si. Silnejší pes jebe. Tak to bolo a vždy bude. Ak toto pochopíš, vyhral si. A keď raz zatrepem kopytami, dostanete úplne všetko. A keď hovorím všetko, tak všetko. Potom si kúpiš ten Mercedes. Ale najprv budeš drieť. Tak ako ja. Haló? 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 Autodielňa Bašovacký a Zaď. Čo, Milan? Aha. Čo? Je spokojný? Dobre. Zabáva sa? Haha, dobre. Výborne. Čo chce? Kufrík? Aký kufrík? Aha. Dobre, čakám. Nemčor je vraj mimoriadne spokojný. Milan mu priviezol na izbu družičky z tej svadby. Nemec ich kúpe v šampanskom. Ten Milan, to je dobrý vymyselník. Aby si nepovedal, že robíš zadarmo. Na Nemcovi máš aj ty zásluhu. Tu máš 20. No čo pozeráš? Viac si dnes nezarobil. A to som ešte neodrátal stravu. Buď rád.